podvečer, vážení televízni diváci, aj zo športu. Vďaka našim kolegom z Nitrianskej televízie vám dnes, vážení televízni diváci, môžeme ponúknuť aj zábery zo sobotnejšieho duelu Doxbet futbalovej ligy medzi domácou Nitrou a Bardejovským Partizánom. Bohužiaľ, s nelichotivým výsledkom pre hostujúci tím. Druhá futbalová liga pokračovala 8. kolom nadstavbovej časti o postup do Fortuna ligy. Pod Soborom sa predstavil Partizán Bardejov. Ten prvý polčas bol to taký priemerný zápas, strašne moc nepresnosti. I keď sme sa tam vypracovali celkom slušné dve gólové príležitosti, myslím tým volej Šimona Šmehila z dvoch krokov a spomínaná Pauknerová tutovka po veľmi peknom preniku. Valentu plus nejaké 2-3 strely, ale to bolo málo. To bolo málo z našej strany prvý polčas, strašne moc nepresnosti, neminútených chýb, bojazlivosť, taký krč. Je pravdou, že to počasie ovplyvnilo tento zápas. Ale na druhej strane musím povedať, že aj keď 3 dní pršalo, ten terén bol na to, aké tu bolo počasie ešte na slušnej úrovni. Druhý polčas sa nám rozpršalo a myslím si, že dosť nešťastným gólom pre nás, vlastencom po našej hrubke pri čiare, kde Gaňon tú loptu nejakým spôsobom zaváhal, stratil tú loptu a po zrazenej lopte našim hráčom tá lopta skončila v sieti. Strelcom gólu domácich bol v 74. minúte kapitán Peter Petráš. My sme smerom dopredu dnes neboli nejaký efektívni a hlavne sme nepreverili celkom domácu obranu a hlavne brankára Stranského, lebo keby nepršalo, tak si myslím, že ani nemá mokrý dres. Oveľa viac dôvodov na radosť mali hráči i priaznivci treťoligovej Bardejovskej Novej Vsi. Tá v nedeľu na svojom trávniku hostila dovtedajšieho lídra tabuľky zálohu Prešovského Tatrana a podarilo sa jej uchmatnúť 3 dôležité body. Bardejovskej Novej Vsi v 3. futbalovej lige poriadne zateka do topánok a keď sa chce v regionálnej súťaži zachrániť, musí bodovať. Po remíze vo Vranove nad Topľou doma nastúpili v bielých dresoch proti lídrovi tabuľky rezerve Tatrana Prešov. V prvom polčase to bola obojstranne hra dobrej úrovne i šance na oboch stranách po pekných kombináciách. Domáci opečiatkovali Brvno i Žrť, no v 36. minúte sa už tešili, keď po rohovom kope Bajus z neprehľadnej situácie poslal loptu za chrbat brankára. Po prestávke mladí Prešovčania zrýchlili kombinácie i prechod do útoku a lopta bola častejšie pred domácou bránou, ktorí si boli vedomi, že nasadené tempo nevydržia a tak sa spoliehali na dobré bránenie. Na ihrisku bolo viac kontaktov poriadne do tela a príležitosti na gól i na jednej i druhej strane. Záverečné minúty boli o tom, či domáci vydržia tlak, no s brejkou mohli aj pridať druhý gól. 5 minút pred koncom hostujúci Leško videl červenú kartu, domáci ustražili výsledok a poskočili v tabuľke smerom hore. Bardejovská Nová Ves, Prešov B, 1-0. V nasledujúcom rozhovore sme sa venovali mládežníckemu basketbalu, konkrétne dianiu v bardejovskom klube BKM. Pri našich reportážnych príspevkoch zo školského športu sa z roka na rok stretávame s čoraz nižšou účasťou základných i stredných škôl na okresných majstrovstvách. Súťaživosť a konfrontácia výkonnosti i ponuka talentov z úrovne prípravy na hodinách telesnej výchovy sa strácajú a z krajských majstrovstiev nám do národného finále sa dostane len minimum talentov. Nepodarilo sa to ani pod basketbalovými košmi. V čom to je, že najmä na tých turnajoch v podaní základných škôl, stredných škôl hralo tak málo družstiev? Školský šport sa stal nie veľmi populárny na školách. Nie je to ako niekedy. Niekedy boli tabulek s fotkami úspešných žiakov. Čiže bola taká akási tabulacní, kde si mohli spolužiaci pozrieť ich výkony, ich ako tváre a že sú slávni a možno aj to priťahovalo ďalšie deti k tomu, aby športovali. Zároveň boli tie deti aj odmeňovaní na školách, vyhlasovaní ako talentovaní, úspešní, ale na to, aby boli úspešní športovci, musia sa dostať do telocvične. A to myslím si, že okrem nás ako klubov je aj úloha škôl.
aby priťahla tie deti viacej k športovaniu. V každej základnej škole, aj strednej škole máme telocvične, kde sú basketbalové koše. Napriek tomu opäť otázka, prečo tak málo účastníkov je na súťažiach, prečo sa tak málo venujú basketbale na školách a keď aj prídu na okresnú súťaž, úroveň sme videli. Myslím si, že v prvom rade je to tým, že treba tie školy otvoriť pre deti, aby tie deti mohli fungovať tam, aby aj my ako kluby sme mali prístup na tie školy, aby sme mohli na nich fungovať, aby sme mohli tie deti aj niečomu naučiť. Bolo to vidno, keď jeden čas tu nafungovala mládežnícka olympiáda alebo ligy žiakov, dievčat, dokonca tu bola rarita na Slovensku, dedinská basketbalová liga. Toto všetko skončilo a vlastne hneď bolo vidno aj ten odraz na tých okresných kolách, že tá úroveň je oveľa nižšia. Klub na všetko nestačí. Ej, treba hovorím, to urobiť tú širšiu masu a vtedy potom aj to bude inak vyzerať. Spomínali ste mestskú ligu a iné súťaže, ktoré už tak išli do zabudnutia. Poďme teraz do vášho basketbalového klubu mladých. Ako to vyzerá? Ako ste vyhodnotili tú minulú sezónu? Bola úspešná alebo menej úspešná? No, ja musím povedať, že sadli sme si k tomu a zhodnotili sme ju ako na tie podmienky, aké sme mali, akože veľmi úspešnú. Je to tým, že a myslím si, že aj mesto by malo začať už tie veci nejak konať, aby bolo tu na teplejšie, pretože nás vlastne ani niekedy neporažali superi, ale poražala zima v hale. A dievčatá nám často chore chodili na zápasy a ten výkon je jasné, že potom je aj nejakým takým zrkadlom. A ak by, myslím, že boli tu na iné podmienky, lebo keď sme boli v Poprade, úplne sa dievčatám inak trénovalo a keď prišli tu na dohály a dali sme im nejaký šprint, po prvom šprinte vlastne sme museli prestať, pretože hneď už mali červené pod nosom, my chceme robiť pre deti, my chceme vychovávať reprezentantky a sme pomerne úspešní. Veď Vaneska Gajdošová bude líderkou na majstrovstvách Európy v slovenskej reprezentácii U16. Je tam aj Andrea Stachurová, ktorá ale pre chorobu vypadla z reprezentácie. Potom máme v 2000-kách dve devčatá ako Kiku Ferkovú, Mirku Pekarovú. Dokonca teraz po ročnej len tréningovej fáze sa dostáva Vaneska Puzderová v kategórii 2001 rok narodenia. Takže a sú tu ďalšie. Tu talenty sú, len treba im vytvárať podmienky. Bez toho sa to nedá. S našou redakčnou kamerou sme sa boli pozrieť aj na kráľovnú športov, na atletiku. Konkrétne na atletické zápolenia žiakov základných škôl. Atletické súťaže ešte stále majú priestor na mestskom všešportovom štadióne, keďže avizovaná rekonštrukcia sa ešte nezačala a výstavba atletického stánku je len v rovine komunikácie. Žiaci a žiačky základných škôl sa tu zišli na okresnom kole, kde sa rozhodovalo o postupe do krajského finále v pretekoch jednotlivých disciplín i v súťaži 10-členných družstiev. V šprinte na 60 metrov prvý prebehol cieľom Sebastian Hnatko časom 7,7 sekundy a Simone Lukáčovej namerali čas 8,4 sekundy. Beh na 300 metrov vyhrali Simon Tyliščák za 41,3 sekundy a Denisa Lenková časom 47,8 sekundy. Chlapci pretekali v behu na 1 kilometer a tu bol najrychlejší Marek Vašičkanin. Dosiahol limit 3 minúty 2,4 sekundy. Medzi dievčatami v peknom súboji na 800 metrov v cieľovej rovinke, no najmä na šachovnici, bola úspešnejšia Jana Dudrova za 2 minúty 47,1 sekundy. V skoku do výšky vyhrali František Jankov 183 cm a Simona Chovancová výkonom 130 cm. No v diaľkárskom sektore dominoval Marek Herstek, doskočil na 560 cm a Simone Lukáčovej namerali 458 cm. Vo vrhu 4 kg guľov nenašiel premožiteľa Patrik Helmanovský výkonom 12 31 cm a Kristina Bobovčáková poslala trojku na značku 9 37 cm.
hode kriketkov Helmanovskému namerali výkon 71,64 a Lenke Ratvajskej 49 metrov 20 cm. Za zmienku stojí pripomenúť, že dvaja žiaci športových tried na Komenského ulici, Patrik Helmanovský a Gabriel Katrenič, reprezentovali na medzinárodných hrách mládeže v Turecku a obstali na stupni víťazov. V akej podobe budú okresné kola základných i stredných škôl v atletike i ďalšie súťaže v budúcich rokoch, to si netrúfame predpovedať. Nakoniec pridáme víťazné časy oboch štafiet základnej školy na Komenského ulici. Chlapcom sa zastavili stopky na 29,2 sekundy a dievčatá 4x60 metrov zabehli za 33,9 sekundy. Na najvyššom stupni pre víťazov boli postupujúci do krajského kola, kde sa rozhodne o účastníkoch národného finále v Nitre. Už a v centre voľného času sa konalo ďalšie kolo streleckej ligy v streľbe zo vzduchovej pušky. V závere školského roka majú finále niektoré športové aktivity z dielne centra voľného času na Dlhom rade. Tretím kolom vyvrcholila okresná liga žiakov základných škôl v streľbe zo vzduchovej pušky, na ktorom o celkové prvenstvo súťažilo 19 chlapcov a 9 dievčat. Preváhu takýmito presnými desiatkami v terči dokázali žiaci a žiačky základnej školy v Gaboltove, ktorí vyhrali obe kategórie. My len pripomíname, že mladí strelci z okresu boli výrazne úspešní na nedávnych majstrovstvách Slovenska v streľbe zo vzduchových zbraní. Na tomto podujatí jedinom v okrese vyhral Matej Bijac z Gaboltova, štvrtý na majstrovstvách Slovenska. Tu nastrieľal 848 bodov. Druhý Rafael Knapik z Dlhej Luky, tretí na majstrovstvách Slovenska, dokázal v troch kolách o 31 bodov menej. A tretí bol ďalší úspešný strelec Gaboltova, Alexander Volak. Učiteľ a trenér Stanislav Štešňák sa potešil aj z trojice dievčat, ktoré obsadili najlepšie miesta. Vyhrala Kristina Steránková na strelom 798 bodov, druhá Andrea Mudra a tretia skončila Vanessa Hiščárová. Na ďalších popredných miestach v prvej peťke sa umiestnili strelci zo základnej školy pod Vinbargom a základnej školy Bartolomia Krpelca. Po pretekoch organizátori z Centra voľného času symbolicky pochovali vzduchovku a všetci budeme netrpezlivo čakať na nové podmienky do nového školského roka, kedy už CVČ na Dlhom rade, kedysi populárny pionierský dom, bude minulosťou. Nasleduje pravidelný výsledkový servis a športová pozvánka.
Vážení televízni diváci, scenár dnešného vydania športového spravodajstva sa naplnil. Nezabudnite, že nás môžete sledovať aj prostredníctvom verejných webových portálov a sociálnych sietí a tiež na to, že stále radi privítame vaše námety a tipy na reportáže na známej e-mailovej adrese. Mne ostáva už iba poďakovať sa vám za vašu pozornosť a dúfať, že sa pri športových aktualitách stretneme opäť o týždeň. Nuža dovtedy, dovidenia.